Dobrý deň, moje meno je Daniel Sadloň a spoločne s mojimi kolegami Davidom Hudakom, Laurou Marončiak-Galovou, Ivanou Janekovou a Nikoletou Pospechovou vám dnes chceme predstaviť našu semestrálnu prácu, teda Content Gap analýzu spoločne so SEO auditom. Analýzu a audit sme uskutočnili pre subjekt dievky žena, ktorý sme už predstavovali aj v minuloročnej práci. Jedná sa o zoskupenie dievčat, ktoré ako živnostníčky poskytujú svadobné služby vo forme čepčení, požičiavania krojov, odopierky, škola tanca. Jedná sa teda o poskytovanie služieb osobného charakteru. Cieľová skupina primárne sú zasnúbené páry, prevádzkovateľia svadobných priestorov, svadobní organizátori. Môžeme sa rovno pozrieť na Content Gap analýzu. V rámci Content Gap analýzy sme bližšie analyzovali tri hlavné konkurenčné zoskupenia, ktoré disponujú aj webovou stránkou, nielen socials. Jedná sa o webovú stránku folklormania.sk, hrdličky.sk a čepčenenevesty.sk. Cieľom analýzy bolo identifikovať rozdiely v obsahovej stratégii a v zastúpení kľúčových slov v porovnaní s konkurenciou. Analýza bola vykonaná pomocou českého nástroja Marketing Miner. Pri prvotnom načítaní údajov pre stránku z dievky žena sme však zistili, že niektoré časti je stále potrebné riešiť ručne. Konkrétne sa nám neposkytli informácie ku konkurenčným doménam a stránkam. Predpokladáme, že to môže byť zapričnené veľkosťou skúmaných stránok, ich návštevnosťou alebo aj veľkosti tých stránok, čo sa týka obsahu samotného. Konkurenciu sme si teda museli hľadať dopytovaním sa u klienta a vyhľadávaním cez Google alebo iné SEO nástroje. Z tohto sme teda vybrali tieto tri zoskupenia. Spracovanie dát sme robili dvoma spôsobmi. Jednak sme urobili priamy export Content Gap dát z Marketing Mineru, ale keďže sme chceli mať aj informácie o klientových pozíciách, teda o pozíciách z dievky žena, spravili sme si exporty dát každej jednej spoločnosti jednotlivo v sekcii viditeľnosť vo vyhľadávaní. A to sme následne manuálne spracovali v Exceli. Do jedného spoločného dokumentu sme nahrali stiahnuté CSV súbory a údaje sme prekopírovali do jedného listu. Následne sme pripravili kontingenčnú tabuľku, vďaka ktorej sme si prehľadne vybrali údaje, ktoré sú pre nás relevantné pre tú konkrétnu už Content Gap analýzu. Hlavne sa týka to pozícií každej jednej domény na vybrané kľúčové slova, ale tiež aj ďalšie údaje. Máme to neskôr v priloženom dokumente. Potom sme vlastne pridali aj hľadanosť, dotazov, server rozšírenia, príklady pre vstupné stránky. No a následne sme spracovali počet konkurentov pre jednotlivé kľúčové slova a pripravili sme si stĺpec pre segmentáciu dotazov. V rámci segmentov sme si pripravili 5 kategórií. Máme kategóriu a k nej sme pridali hodnotu, ktorú sme spracovali v Exceli. Tá najväčšia hodnota bola číslo 5. Všetci konkurenti sú do 40. pozície, ale klient nie. Potom hodnotu 4 má, že všetci konkurenti majú pozíciu, ale klient nie. Následne klient má pozíciu, ale aspoň dvaja konkurenti sú na tom lepšie, to má hodnotu 3. Dvaja konkurenti sú do 40. pozície, ale klient nie, to je dvojka. Dvaja konkurenti majú pozíciu, ale klient nie. Keď sa teda vrátime späť, pomocou filtrácie, už keď sme mali pripravenú tabuľku, tak sme filtrovali tieto jednotlivé prípady a filtrovali sme si takto výstupy pre jednotlivé kľúčové slova. Keď sa pozrieme na výstupy, identifikovali sme dve hlavné oblasti, v ktorých existuje potenciál na zlepšenie. Za prvé, silnejšie zastúpenie kľúčových slov súvisiacimi s krojmi, ktoré predstavujú významnú tematickú oblasť v rámci toho analyzovaného segmentu. A druhá vec je potom tá, že posilnenie pozície v kľúčových slovách, priamo súvisiacich s hlavnou podnikateľskou činnosťou, s cieľom zvýšiť viditeľnosť značky v relevantných vyhľadávacích dopytoch. V rámci tej celkovej analýzy sme identifikovali 26 kľúčových slov, ktoré zapadajú do nami vybraných segmentov. Nízky počet týchto slov je zapričinený špecifickosťou odvetvia a teda nízkej návštevnosti, ale hlavne aj toho spracovaného obsahu na webe, ako som hovoril predtým. Celkovo ale kľúčových slov bolo výrazne viacej. Tých 26 sa týka pre tých 5 segmentov, kde sú tie nejaké prieniky. Keď sa teda pozrieme na tabuľku, najvyššie zastúpenie majú slova súvisiace s krojmi. Svadobné kroje, kroje ženicha alebo deti, alebo kroje podľa regiónov. Klient z dievky žena ponúka vo svojom portfóliu služby požičiavanie krojov a táto analýza je pre nich dobrý indikátor, že tu sú prítomné SEO nedostatky, keďže pre tieto pozície tam naozaj absentujú alebo výrazne zaostávajú. Druhá vec je, že klient pri slovách, ktoré priamo súvisia s hlavnou podnikateľskou činnosťou, teda čepčenie nevesty, čepčenie bez diakritiky, odčepčenie nevesty a ďalšie, zaostáva oproti konkurencii. Keď sa na to pozrieme čisto len z pohľadu z dievky žena, ich najsilnejšie pozície sú pre tieto kľúčové slova. Bohužiaľ len vo vyšších pozíciách oproti konkurencii. Jednu vec by som ešte spomenul, takú zaujímavosť pri pozorovaní. Napríklad sme zistili, že konkurencia
šepčenie nevesty má na niektorých podstránkach protokol HTTP, a čo môže byť určitý nedostatok. Taktiež je veľmi vhodné spomenúť to, že jedná sa o snahu pre lokálne SEO v tejto analýze, pri ktorom klient špecifikuje svoje geografické zameranie napríklad pri pozíciách ako svadba v okolí Bratislavy. Môžeme sa pozrieť aj na koláčový graf, kde vidíme aj distribúciu jednotlivých tých výsledkoch. Paradoxne tie najväčšie hodnoty, teda 5, 4, majú najmenšie percentuálne zastúpenie, oproti tomu posledné dve hodnoty 1, 2 majú najväčšie. Analýza zároveň poukazuje aj na slabú prítomnosť značky zdieľky žena v rámci prvých 31 kľúčových slov s najvyššou mierou vyhľadávanosti. Môžeme sa aj posunúť ďalej. Najvyšší rozsah vyhľadávaných vlastne kľúčových slov bol 820 až po 100. Tuto sme sa pozerali v tejto tabulke na tom. V tomto segmente dosahuje značka relevantnú pozíciu len pri 3 kľúčových slovách, čo indikuje ten nevyužitý potenciál z hľadiska organickej viditeľnosti v najfrekventovanejších vyhľadávacích dopytoch. V rámci Content Gap analýzy boli taktiež identifikované kľúčové slova priamo súvisiace s hlavnou činnosťou značky zdieľky žena, pri ktorých je porovnaní s konkurenciou evidovaná absentujúca alebo výrazná nižšia úroveň zastúpenia. Na základe ešte zistení z tej Content Gap analýzy bola pre klienta v závere spracovaná predhľadná a jednoducho použiteľná tabuľka, ktorá slúži ako podklad pre ďalšiu prácu s identifikovanými príležitosťami v oblasti obsahovej stratégie. Tabuľka je zameraná na praktickú implementáciu odporúčaní vyplývajúcich z analýzy, konkrétne pre selekciu kľúčových slov, či sa dajú použiť, nedajú sa použiť, akou aktivitou konkrétne, ale taktiež aj nápadmi pre obsah. Tabuľka pre ďalšiu prácu s Content Gap analýzou, ale takisto aj výstup z analýzy, ktoré sme spracovali v Exceli, sú dostupné na nižšie priložených odkazoch. A teraz by som ďalej posunul slovo Ive. Na začiatok by som rada vysvetlila, čo bolo cieľom SEO auditu webovej stránky zdieľky žena. Cieľom bolo komplexne zhodnotiť aktuálny stav webu z pohľadu optimalizácie pre vyhľadávače. To znamená, že sme sa pozreli na technické nastavenie webu, štruktúru stránok, indexáciu vo vyhľadávačoch, kvalitu a rozsah obsahu, používateľský zážitok a celkovú výkonnosť webu. Na základe získaných dát sme identifikovali silné a slabé stránky, miesta a pripravili sme konkrétne odporúčania. Výsledkom je návrh SEO stratégie, ktorá má pomôcť zvýšiť organickú viditeľnosť webu, zlepšiť relevanciu obsahu a celkovú efektivitu webovej prezentácie. V úvode sme si potrebovali urobiť obraz o tom, ako web vníma Google. Pomocou operátora site https zdieľkyžena.sk sme zistili, že Google má zaindexovaných približne 40 výsledkov z nášho webu. A to číslo nám hovorí, koľko konkrétnych stránok alebo podstránok z webu sú momentálne súčasťou výsledkov vyhľadávania. Pre menší web je to v zásade v poriadku, ale zároveň to ukazuje, že obsahová základňa je relatívne malá. To znamená, že pokiaľ pokrývame len obmedzený počet tém a vyhľadávaných fráz. V ďalšom kroku sme využili nástroj Google Search Console. Ten nám ukazuje v tabuľke číslo 4 následovné. Koľkokrát sa naše stránky zobrazili vo výsledkoch vyhľadávania, koľkokrát na ne ľudia klikli, aká je priemerná pozícia a aká je miera prekliku CTR. Keď si dáta pozrieme v čase, vidíme, že počet zobrazení vo vyhľadávaní v niektorých mesiacoch výrazne rastie, ale tento rast sa nepretaví do podobného rastu počtu klikov. To znamená, že Google nás síce čoraz častejšie ukazuje, ale používatelia na naše výsledky relatívne málo klikajú. Ďalším krokom bolo zistiť, ako vyzerá náš web znútra. Na to sme použili nástroj Screaming Frog, ktorý funguje podobne ako robot Google, čiže prejde všetky URL adresy na webe a zozbiera o nich technické informácie, čiže aké URL na webe existujú, aké majú titulky a metapopisy, aké nadpisy používajú, či sú indexovateľné a či nevracajú chyby. Tabuľka číslo 5 sumarizuje výsledky tejto technickej analýzy a z pohľadu URL adries vyšli zistenia pozitívne. Čiže URL sú prehľadné a čitateľné, sú pochopiteľné pre používateľov aj pre vyhľadávače, neobsahujú náhodné reťazce alebo čísla. Za slabinu však považujeme nekonzistentnosť v jazyku URL adries. Niektoré podstránky sú po slovensky a iné sú po anglicky. To zvonku pôsobí trochu nejednotne a pre web, ktorý cieli na slovenské nevesty, je vhodnejšie sa držať jednotného jazyka, čiže slovenčiny. Následne sa pozreli na to, ako
sa jednotlivé podstránky predstavujú vo výsledkoch vyhľadávania, čo nám ukazuje tabuľka číslo 6. Dobrými správami sú, že drvivá väčšina stránok má vlastný správne definovaný titulok. Pri každej podstránke je iba jeden title a dĺžka titulkov je vo väčšine prípadov priemerná, ani príliš krátka, ani príliš dlhá. To znamená, že základné SEO nastavenie v tejto oblasti sú zvládnuté a pri ďalšej optimalizácii priestor tieto titulky ešte cieľenejšie prepojiť s kľúčovými slovami, ktoré nevesty naozaj hľadajú. Ďalším prvkom, ktorý sme analyzovali, sú meta popisy stránok, tzv. Meta descriptions. Pozitívne zistenie je, že meta description je prítomný pri každej indexovanej stránke. To znamená, že pri väčšine stránok máme možnosť používateľovi vo výsledku vyhľadávania stručne vysvetliť, o čom stránka je. Problém je dĺžka. V mnohých prípadoch popisy prekračujú odporúčaný obsah a často majú viac ako 200 znakov. Google potom tieto popisy skracuje a výsledok môže byť menej jasný a menej atraktívny. Web používa aj meta tag keywords, ale z pohľadu dnešného SEO ide o prvok, ktorý vyhľadávače už prakticky nevyužívajú pri hodnotení relevancie. Jeho prítomnosť teda nemá zásadný vplyv na pozície vo vyhľadávaní. A potom sme sa zamerali na nadpisovú štruktúru stránok. Tabuľka číslo 7 obsahuje prehľad nadpisov a podstránok. Výraznejší problém je v tom, že na 7 podstránkach sa nachádzajú viac ako jeden hlavný nadpis. Z hľadiska dobrej praxe by mala mať každá podstránka jeden hlavný nadpis, ktorý definuje hlavnú tému stránky a potom podriadené nadpisy. Viac hlavných stránok vlastne môže spôsobiť menšiu zrozumiteľnosť témy pre vyhľadávače a menej prehľadné vnímanie obsahu. Skontrolovali sme aj technické mapovanie webu, tzv. Sitemapu, ktorú môžete vidieť na obrázku číslo 2. Tu máme nastavenú dobre a štruktúra webu je logická, čo je z pohľadu vyhľadávačov aj používateľov veľké plus a vizuálne nám ukazuje, ako sú podstránky prepojené. Web disponuje prehľadne spracovanou XML sitemapou, ktorá je verejne dostupná na uvedenej adrese. A sitemap je súper vlastne, ktorý vyhľadávačom hovorí, toto sú všetky dôležité stránky na mojom webe. Zároveň má jasnú a logicky usporiadanú štruktúru. Jednou z najvýraznejších slabín je však správa obrázkov na webe. Na všetkých podstránkach sa nachádza celkovo 72 obrázkov. Väčšina z nich je vo formáte JPEG, čo spomaluje načítavanie, najmä na mobiloch, a to ovplyvňuje rýchlosť a používateľský komfort. Identifikovali sme dva hlavné problémy a tými sú prvý je, že pomenovanie URL adries obrázkov. Názvy sú neprehľadné a z ich URL nie je jasné, že patria k webu z dievky žena a neobsahujú kľúčové slová ani zrozumiteľný text. A po druhé, chýbajúce alternatívne texty alt text. A pri väčšine obrázkov chýba alt atribút, ktorý slúži ako textová alternatíva k obrázku. V obrázku číslo 2 vidíme, že keď sa nezobrazia obrázky, stránka pôsobí nekompletne, lebo chýba náhradný text. Web je z obsahového hľadiska relatívne malý, na väčšine podstránok počet slov neprerastá 1000, to znamená, že témy sú skôr stručne načrtnuté, než detailne rozpracované. Priestor na zachytenie rôznych súvisiacich kľúčových slov je obmedzený a hĺbka pokrytia tém je menšia. Pre konkurencie schopné SEO je výhodou mať na kľúčové témy kvalitné a ucelené články, ktoré idú viac do hĺbky. To je aj dôvod, prečo neskôr v stratégii pracujeme s obsahovými piliermi a blogom. A ďalej dávam slovo kolegovi Davidovi. Ďakujem, ja by som rád nadviazal na kolegyňu a pokračoval v časti kvalita zobrazenia webu. Ešte by som chcel doplniť, že čo sa týka analýzy, tak vychádzame z dát získaných z nástrojov ako Google Page Speed Insight, Google Search Console, Moz a Ahrefs, ktoré predstavujú štandard v oblasti SEO analýz. Kvalita zobrazenia webovej stránky bola analyzovaná prostredníctvom nástroja Google Speed Insight. Analýza bola realizovaná samostatne pre mobilné a desktopové zariadenia, keďže Google pri hodnotení webov uplatňuje princíp mobile first indexovania. Keď sa pozrieme na obrázok číslo 3, nám tam zobrazuje celkové skoré výkonnosti webu, ktoré dosahuje hodnotu iba 64 bodov, čo indikuje priemernú úroveň optimalizácie. Je zrejme, že hoci SEO skore dosahuje maximálnu hodnotu, samotný výkon stránky je oslabený. Takže zameranie hodnôt je to, že hlavný obsah stránky sa používateľovi na mobilnom zariadení zobrazuje oneskorene, čo negatívne ovplyvňuje užívateľský komfort.
Väčšina tých problémov sú spôsobené najmä neoptimalizovanými obrázkami blokujúcimi CSS a JavaScript súbormi a neefektívnym využívaním cache v pamäte. Všetky tieto veci môžeme vidieť v tabuľke číslo 9. Sú tam namerané hodnoty a sú tam aj odporúčané hodnoty, v akých by sa to malo zobrazovať. Takže to bol náš hlavný problém. Výsledky pre desktopové zariadenia sú znázornené na obrázku číslo 4 a v tabuľke číslo 10. Celkové skoro výkonu sa pohybuje na hodnote 95, pričom všetky sledované metriky sa nachádzajú v odporúčaných intervaloch. Čiže z porovnania mobilných a desktopových dát vyplýva, že technická výkonnosť webu nie je globálnym problémom, ale týka sa predovšetkým mobilných používateľov. Takže pri desktopových hodnotách sme v norme, je to úplne super. Aj z pohľadu SEO nie ide o kritické nedostatky, ktoré by bránili indexácii webu. Ide však skôr o faktory, ktoré majú nepriamy vplyv na správanie používateľov, najmä mieru okamžitého odchodu zo stránky a celkový používateľský zážitok. Organická návštevnosť bola analyzovaná prostredníctvom dát z Google Search Console, konkrétne pomocou metrik, kliknutí a impresií vo vyhľadávaní. Graf číslo 2 nám znázorňuje vývoj počtu kliknutí z organického vyhľadávania v čase. Z grafu je možné pozorovať mierne výkyvy návštevnosti, avšak bez nejakého výrazného rastového trendu. Takže tento vývoj nám naznačuje, že organická návštevnosť napriek existujúcemu dopytu o témach sa nezvyšuje. Takže nám z toho vyplýva nejaká chyba. Impresie nájdeme na grafe číslo 3. Vývoj impresí, teda počet zobrazení na webe vo výsledkoch vyhľadávania. V porovnaní s grafom kliknutí je zrejme, že impresie v niektorých obdobiach výrazne rastú. Tento nesúlad medzi rastúcimi impresiami a stagnujúcim počtom kliknutí poukazuje na problém s mierou prekliku. Interpretáciou tohto javu je nedostatočná optimalizácia typu metapopisov, ako kolegyňa už spomínala trošku skôr. Ďalej sa pozrieme na MOS metriky. Hodnotenie autority webu bolo realizované prostredníctvom nástroja MOS, ktoré výstupy môžete vidieť v tabuľke číslo 11. Z tabuľky vyplýva, že domain autority webu obsahuje nízku hodnotu, čo indikuje slabú autoritu domény v porovnaní s konkurenciou. Zároveň je zrejme nízky počet spätných odkazov, čo výrazne obmedzuje schopnosť webu konkurovať pri všeobecnejších a viac vyhľadávaných kľúčových slovách. Tabuľka číslo 12. Iba taká v stručnosti v oblasti obsahu content job analýzy bolo zistené, že web disponuje vysokou tematickou relevanciou, tak ako hovoril kolega vo vzťahu k hlavnej službe, avšak jeho obsahové pokrytie úzko špecializované web nepokrýva širšie informačné dopyty alebo témy, ktoré sú vyhľadávané v počiatočných fázach rozhodovania používateľov, čo obmedzuje organický rast. Pri optimalizácii existujúceho obsahu sa preukázala absencia jasne definovaného kľúčového zámeru jednotlivých stránok, čiže dochádza k vnútornej konkurencii medzi podstránkami a neefektívnemu využitiu meta údajov, čo negatívne ovplyvňuje pozície vo vyhľadávačoch a zároveň tým pádom aj mieru prekliku. V oblasti technického SEO boli identifikované nedostatky v nápisovej štruktúre, nekonzistentné používanie jazykových mutácií v URL adresách a slabé interné prelinkovanie. Ďalej pri optimalizácii obrázkov a mobilnej rýchlosti analýza poukázala na neefektívnu prácu s obrazovým obsahom, ktorá sa prejavuje najmä zniženým výkonom na mobilných zariadeniach. V ďalšej oblasti, ako je autorita domény, bolo zistené, že web má nízku hodnotu autority domain autority a obmedzený počet spätných odkazov. To predstavuje hlavne dlhodobé obmedzenie rastu organickej viditeľnosti. A na záver by som ešte konštatoval, že identifikované nedostatky nemajú izolovaný charakter, ale tvoria vzájomne prepojený systém faktorov. Ich systematické riešenie predstavuje kľúčové predpoklady pre dlhodobý organický rast. V tejto časti prezentácie sa teda zameriavame na návrh blogovej sekcie pre web z dievky žena. Web je teda tematicky zameraný na tradičné svadobné zvyky, predovšetkým teda na obrad čepčenia. SEO audit a content analýza však stále ukázali, že aj napriek kvalitnému, respektíve celkom kvalitnému obsahu, avšak v celku stručnému obsahu nie je teda SEO potenciál dostatočne využitý a niektoré vyhľadávané témy nie sú pokryté v dostatočnej hĺbke. Obsah teda s blogovým charakterom sa v súčasnosti nachádza v tábe Vzdelaj sa.
Táto sekcia však nemá jasnú blogovú štruktúru a teda nepôsobí úplne ako klasický blog. Po rozkliknutí sa teda dostávame do sekcie Čo je to čepčenie, kde sú momentálne umiestnené časovo označené články, ktoré v praxi fungujú ako blogové príspevky. Napríklad články o samotnom čepčení alebo o odchode nevesty z domu či svadobnej noci mladomanželov. Z pohľadu SEO ide o, dajme tomu, že obsahové URL, avšak stránka nemá samostatný ako keby blogový index ani blog XML, čo vlastne znižuje prehľadnosť pre používateľov a aj vyhľadávače. Z technického pohľadu boli teda identifikované nedostatky najmä v optimalizácii URL adries, taktiež chýbajúcich SEO titles a meta description, taktiež v nadpisovej štruktúre a ako aj kolegyňa spomínala, tak v mobilnej rýchlosti a v optimalizácii obrázkov. Zistenia auditu zároveň poukázali aj na obsahové medzery, napríklad kľúčové slovo odobierka, ktoré má pomerne vysoký vyhľadávací dopyt, na webe nie je úplne samostatne a tematicky spracovaný. Každý blogový článok by mal teda podľa našej analýzy obsahovať unikátny SEO title a taktiež meta description, ktorí by jasne komunikovali tému článku a motivovali by čitateľa, respektíve potenciálneho klienta ku kliknutiu. Momentálne tieto prvky chýbajú a Google preto často zobrazuje vlastne prvé riadky článkov, čo nie je z pohľadu mieru prekliku úplne optimálne. Ako riešenie navrhujeme teda jednotnú štruktúru title a meta description a zároveň princíp jedna hlavná téma sa rovná jeden článok, čo je dôležité aj pri obsahoch zameraných na menej vysvetliteľné pojmy, ako je napríklad pojem odobierka. Základom navrhovanej komunikácie na našom blogu je teda snaha sa stať ako keby tým prvým aj najdôveryhodnejším zdrojom pre nevesty, ktoré hľadajú slovenské tradície, avšak v modernom kontexte. Cieľom teda nie je len odpovedať na otázku, čo je to čepčenie, ale sprevádzať nevestu celým procesom tradičnej svadby. Od odobierky cez svadobný obrad až po čepčenie. Preto sme si teda definovali ako keby takých 5 obsahových pilierov, ktoré nám umožnia tento celý proces svadby od úplného začiatku až po koniec pokryť a zároveň reagovať na vyhľadávací dopyt. Prvým obsahovým pilierom je teda čepčenie, ako jeho význam, aký je priebeh a pokrýva teda hlavné kľúčové slova, čo je čepčenie, svadobné čepčenie. V rámci tohto piliera je zároveň priestor na nejaké interné prelinkovanie na súvisiace zvyky, napríklad aj na články o odobierke, ako jeden z celkom zaujímavých svadobných rituálov na Slovensku. Druhý pilier sa teda venuje tradičným svadobným zvykom na Slovensku a práve tu má pojem odobierka celkom silné miesto. Tento pilier rozširuje tematický zámer webu a umožňuje samostatne spracovať články typu čo je to odobierka, ako prebieha, aké sú tradičné svadobné slovenské zvyky, akým spôsobom prebieha väčšinou nejaká svadobná noc mladomanželov v ľudových tradíciách. Tretí pilier sa teda zameriava na regionálne rozdiely a folklór, ktorý má na Slovensku veľmi významné miesto, avšak v niektorých moderných svadbách sa na neho celkom zabúda. Týmto spôsobom však cielime na longtail a regionálne vyhľadávania, ktoré majú celku vysokú relevanciu. Štvrtý pilier predstavuje praktického sprievodcu pre nevesty. V tomto pilieri sa snažíme spracovať praktické otázky typu čo očakávať pri odobierke, ako sa na ňu pripraviť, akú má úlohu v harmonograme svadobného dňa. Zároveň sa pozeráme na to, ako prebieha čepčenie v dnešnej dobe, či sú tam nejaké odlišnosti z minulosti, akým spôsobom si vie nevesta čepčenie prispôsobiť. Piatý pilier, a teda posledný, je zameraný na reálne skúsenosti a príbehy. Tu sa snažíme možno to celkové čepčenie nejakým spôsobom prirodzene priblížiť a budúcim nevestám, akým spôsobom v týchto dňoch vyzerá. Rekapitulujeme našu sezónu a zároveň autentické skúsenosti, čím sa teda pojem čepčenia stáva viac dôveryhodnejším a zároveň všetky skúsenosti, respektíve články, kedy zdieľame obsah o vlastnej skúsenosti, bývajú veľmi populárne vo všeobecnosti. Vzhľadom teda na dôraz na kvalitu obsahu nastavujeme publikačný plán na 1 až 2 komplexné články mesačne. Týmto pádom
sa nám, dúfajme, podarí systematicky pokryť nielen tie hlavné témy, ako je teda tá core téma čepčenia, ale aj pokryť identifikované obsahové medzery, ako je napríklad slovo odobierka, a taktiež by sme chceli teda vytvoriť evergreen obsah, ktorý má dlhodobý efekt na SEO. Navrhovaná stratégia teda ovplyvní náš vyhľadávací dopyt a potreby používateľov, čo by mohlo podporiť dlhodobý rast webu z dielky žena v organickom vyhľadávaní. Prenechávam slovo Laure. Ďakujem za slovo. Časť návrh SEO stratégie sa zameriava na víziu budúceho smerovania, aktuálnu situáciu a na kroky, ktoré umožnia zvýšiť počet dopytov prichádzajúcich cez webové vyhľadávanie. Cieľom je ukázať, akým spôsobom môže zlepšená online viditeľnosť prispieť k dlhodobému rozšíreniu kapacít značky. Vízia značky z dielky žena smeruje k rozšíreniu kapacít tak, aby dokázala poskytovať čepčiace služby vo väčšom rozsahu. Dlhodobým cieľom je, aby popri jednej fungujúcej čepčiacej skupine vznikla aj druhá stabilná zostava, ktorá umožní obsiahnuť viac svadieb v rovnakom termíne. V súčasnosti je kapacita jednej skupiny počas sezóny využitá takmer naplno. A tento stav potvrdzuje pevný záujem o službu, ale zároveň však predstavuje limit ďalšieho rastu. Bez zvýšenia počtu prichádzajúcich dopytov tak nie je možné kapacity rozširovať. V najbližších 2 rokoch je cieľom zvýšiť počet relevantných dopytov natoľko, aby sa vytvorili podmienky na fungovanie druhej skupiny. To znamená dosiahnuť stabilný a predvídateľný prílev záujmu zo strany budúcich klientov. Kľúčovým faktorom je zlepšenie online viditeľnosti a zvýšená prítomnosť vo výsledkoch vyhľadávania vedie k väčšiemu počtu návštev webu a tým aj k vyššiemu počtu dopytov. SEO stratégia preto zohráva zásadnú úlohu pri naplňaní tohto plánovaného rastu. Na základe výsledkov auditu boli identifikované aj oblasti, ktoré majú najväčší potenciál zlepšiť výkonnosť webovej stránky, a to sú úpravy technických prvkov zvyšujúcich zrozumiteľnosť webu pre vyhľadávače, doplnenie a prepracovanie obsahu podľa toho, čo používateľi aktívne vyhľadávajú, ako aj zvýraznenie tém s najväčším rastovým potenciálom. A tieto kroky smerujú k tomu, aby sa stránka stala relevantnejším zdrojom informácií pre používateľov aj pre vyhľadávacie nástroje. A aby sa dosiahnuté zlepšenia prejavili aj dlhodobo, je potrebné pravidelne sledovať základné SEO ukazovatele, aktualizovať obsah a reagovať na zmeny v konkurenčnom prostredí. Súčasťou odporúčaní je aj pravidelné vyhodnocovanie trendov a kvartálne porovnanie obsahových medzier. Podľa PDCA cyklusu, ktorý zabezpečuje systematický postup, máme časti Plan, Do, Check a Act. Zameriavajú sa na plán merania, proces zbierania dát, proces spracovávania dát, ich analýzu, prípravu akčného plánu, implementáciu návrhov pre zlepšenie, ako identifikáciu stratégie. Z uvedených odporúčaní vyplýva, že systematická práca so SEO je kľúčová k udržateľnému rastu. Zvýšením viditeľnosti o vyhľadávačoch sa môže postupne zvyšovať aj počet dopytov, čo vytvára priestor na vznik čepčiacej skupiny. Navrhnuté kroky spolu s pravidelným vyhodnocovaním zabezpečujú, že rast bude stabilný, dlhodobý a podložený dátami. A to je z mojej strany všetko.